mňa znamená tanec. Tanec pre mňa znamená naozaj veľmi veľa. Je to pre mňa to prioritné, ktoré má, čo má v živote posúvať ďalej a tým si vlastne plním aj svoje sny. Tanec je životný štýl. Hýbem sa, tancujem si hocikde, či už som v posteli alebo v obchode, na tréningoch, proste všade. Ja si proste tancujem vždy, či už v nejakom tom centre, kde ide niekoľko, tak sa len na mňa pozerajú, ale ja to neriešim, idem si vidieť svoj štýl. A strašne ma to baví na akciách. Sice je tam tá tréma, stres, ale potom to tak opadne a už sa idem, už proste dobre. Taký neopísateľný pocit, proste, lebo tanec to je fakt super vec. Ten, kto netancuje, mal by začať, lebo vyjadrujete vlastne svoje pocity a to je fakt neopísateľný pocit. Vkladám do neho všetky emócie a snažím sa všetky problémy pociťovať tým, že tancujem. Pre mňa tanec znamená veľa, je to ako keby môj život. A keby som netancovala, tak ani neviem, čo robím. Tanec je pre mňa športom, ktorý zobrazuje krásu, estetiku pohybu. Odreagovania, že aj keď napríklad mám nejaké problémy, tak idem tancovať a proste zabudnem na to, čo sa deje. Tanec pre mňa vlastne znamená všetko, hoci kde som, začne nejaká dobrá pesnička, tancujem a všetky emócie pre mňa toho dávam. Tanec pre mňa ako pre učiteľku nenormálnu energiu, hlavne od nich, čo dostávam naspäť a to, čo sme dnes vyhrali prvé miesta, tak to je neskutočný pocit zadozučenia, som strašne na nich pyšná. Život, radosť, šťastie, láska, priateľstvo. To, že stojíme na tom pódiu a je tu toľko množstvo ľudí a toľko množstvo skupín, tak je to niečo neuveriteľné, že práve my môžeme mať tú poctu, že to vyhráme. Tanečný kolotoč je pre mňa súťaž, kde sa stretne veľa, naozaj veľké množstvo tanečníkov, ktorí sa tomuto športu venujú vo svojom voľnom čase a žijú naozaj láskou k tomuto športu.